Vítám vás na našem mini podcastu o freedivingu. Iggy byl teďka o víkendu na masterclass Williama Trubridge v Deep Spotu. Iggy, jak ti to bylo? Hrozné, nestalo to za tie prachy vôbec. Nie, bolo to úplne báječné. Bolo to také bombové, že som prišiel plný dojmov z toho, čo všetko sme tam vlastne prebrali. A hlavne to dalo úplne nové svetlo pre mňa na freediving ako taký a na to, akým spôsobom trénovať, jak hĺbku, tak dynamiku. A hodne to posunulo moje vnímanie toho, kam sa asi budem ja so svojím freedivingom uberať do budúcna. Takže ako doslova. OK. V čem je ten posun a kam se chceš ubírat? Tak nejdřív, v čem je ten posun? Posun je vo vnímaní hĺbky asi ako takej. Ja to možno uvediem toho, že o čom sme sa tam bavili, pretože ono to má ako dlhý kontext pred tým, aby to vyvrcholilo do niečoho, čo poviem za minútku, ale vlastne to zmení celé to vnímanie. Je to asi ako keď si v miestnosti a biele svetlo, štandardnú žiarovku vlastne vymeníš za ultrafialové, všetko inak zasvieti. Tak asi taký posun je to pre mňa. Ale asi by som to mal trochu vysvetliť. Povídej. Takže my sme mali bol to víkendový vlastne nejaký takýto ako masterclass. William, s ktorým som tajne dúfal, že budem na first name basis, tak sme na first name basis, ale nevolám ho Billy Boy teda. OK. Nejak to neklaplo až tak, že by sme boli takíto kámoši. V každom prípade on hovoril, že tento kurz alebo tento masterclass štandardne učí 4,5 dňa, takže ten náš Deep Spotový bol taký ako relatívne zhustený. Čož bolo zhustený a každý deň som padal na držku, každý jeden, druhý deň. A večer v posteli. A začínali sme vlastne asi štandardne tým, čo by každý čakal, a to je technika no-finov. Tá technika no-finov, dovolím si tvrdiť, že bola celkom... Nebolo tam žiadne veľké prekvapenie, hej, že čo by sa udialo. Ale bolo tam kopu drobných detailov, ktoré keď sčítaš, tak vlastne 3% tam, 6% sem, tak vlastne v nejakom sumárnom výsledku tú techniku pomerne značne posunuli dopredu. Bavili sme sa jednak o správnej technike, ktorú nemáme ako úplne blbú, už na úvod, čož bol asi celkom ako dobrý začiatok, s čou som bol celkom ako spokojný, že to nerobíme úplne na prd. Aspoň teda podľa Williama, ale boli tam proste detaily od toho, v akej polohe sú ruky, keď ich máš vlastne sem hore, až cez tú dráhu, ktoré ruky opisujú, až po nejaké drobné chybičky, ktoré presne, jedna chybička sem, druhá tam. Sú to malé veci, ktoré ale človek potrebuje dostať do tela. Takže ja teraz som mal možnosť si zaplávať dynamiku jedenkrát a presne som sa zameriaval na kopu týchto detailov, keď som mal čas o tom premýšľať. A hneď som si hovoril, že aha, toto mi úplne prirodzene nejde, aha, toto robím vlastne veľmi dobre, jasne, takže musím to dostať teraz do tela a je to presne ten typ vlastne zmien toho pohybového vzorca, ktorý človek potrebuje nechať si vysvetliť jedenkrát, vyskúšať si to vo vode, aby zavnímal, že kde mám byť a kde som, a potom si to tam vlastne postupne bude musieť ako domakať. A to isté vlastne platilo aj pre nohy. Bolo tam nejaké ako pekné vysvetlenie, na čo sa človek má zasústrediť, ale dobrá správa je, že to vlastne vôbec nerobíme špatne. Prakticky robíme ideálnu formu, ktorú chceme, ale len ešte malilinko posunúť s pár informáciami. Čiže tá technika, ale nebola to veľká časť toho kurzu. Ja som čakal, že treba z tej techniky akože budeme drtiť hodne a že dostali sme echo, že si máme zobrať ako neckweighty a tak, aby sme robili ako dynamiky. No napríklad moja skupina sa k tomu vôbec nedostala. Dostali sa k tomu asi iba tí začiatočníci, ktorí boli ako najviac takí ako neskúsení v no-finoch. Ale veľká časť toho workshopu bola zameraná na pochopenie toho, jak by to človek mal plávať. To znamená to, čo vám štandardne nikto moc nevysvetlí. To znamená klasika, plávam dynamiku. Hej? Nadýchnem sa, odrazím sa, mám nejaký glide. Potom robím vlastne prvé tempo, mám nejaký glide, kopnem nohami, mám nejaký glide. A vlastne tam sme do pomerne veľkej podrobnosti mali rozpísané, ako by tie glidy mali vypadať, kde máš dlho letieť, kde máš krátko letieť.
A ja som mal vždycky zafixované, že vlastne ten glide chcem čo najviac predĺžiť, že vlastne chcem glidovať až do posledného momentu, skoro predtým, než sa zastavím a úplne to nie je pravda, pokiaľ to chceš plávať efektívne. Tak. A čiže bolo to také ako drobné osvetlenie kopu vecí, ktoré človek ako bežne robí, alebo a moc o nich treba nepremýšľa, alebo už má zafixované, že takto to má byť, tak sme sa nad tým zamysleli. Ono celkovo u Williama bolo vidieť, že on je obrovský perfekcionista. Je to človek, ktorý to pláve 20 rokov a skoro mi pripomínal týmto myslením nejakého japonského majstra čajového, ktorý ten jednoduchý obrad, ktorý sa skladá proste zo 7 pohybov, 20 rokov študuje a 20 rokov sa efektívňuje každú jednu malú vec, ako ti podá vlastne ten čaj. A bolo to na ňom naozaj vidieť. On napríklad hovoril, že často robí AB testovanie, že nie je si istý o nejakom pohybe. Typicky hovoril jedna vec, že keď robí tempo, ide urobiť tempo, tak niektorí z nás na videách trošku podvihli ramena a potom to urobili a on hovoril, áno, tiež som nevedel, či to je chyba. Takže som robil AB testovanie, neviem ako dlho teda, ale že proste testoval, jak dlho, jak efektívne zapláva to, keď trošku podvihne ramena, keď nepodvihne ramena. Ďalšia vec bola poloha rúk. Keď vlastne urobíte tempo, tak tie ruky by mali byť vlastne vedľa stehna. A on riešil, či tá ruka má byť rovno, či má byť takto, alebo či má byť takto zarotovaná. Alebo občas nosia závodníci gumové vlastne gumy na stehnách, kde si ten prst ako zamknú, aby na to nemuseli myslieť. A on hovorí, tiež som to tak robil, možno sa k tomu vrátim, ale zistil som, že som lenivý a tie ruky mi vlastne idú takto trošku do strán. A pre mňa to znamená, že neplávem 0,78 metra za sekundu, ale plávem 0,77 metra za sekundu. Čo pre mňa znamená, že som menej efektívny, než by som musel byť. A to ja nechcem. Takže on úplne, je to ako keď chcete vystrúhať dokonalé párátko, akurát ho vystrúhávate z obrovského stromu a on fakt orezáva ten strom, aby ho čo dokonalejšie najviac vlastne dostal do tej perfektnej formy. Takže dostať vysvetlené vlastne od niekoho, že plávaj to takto, je jedna vec, ale dostať od niekoho vysvetlené, plávaj to takto, lebo toto je celá moja cesta, ako som k tomu prišiel, prečo to tak robím, to bolo úplne iná vec. Takže pre mňa to znamenalo, že tak jasné, TrueBridge je meno, ktoré má svoj kredit, ale znamenalo to pre mňa aj tá vlastne jeho racionalizácia toho, ako k tomu došiel, že som si hovoril, OK, wow, jasné, toto som robil inak, ale nemusím sa na to vlastne vôbec pýtať, lebo bod ABC, čo si teraz povedal, mi vlastne presne vysvetlil, že bolo to takto ako veľmi efektívne. Takže toľko k tej ako celkovej technike, aký som mal z toho pocit, jak to vlastne vysvetľuje. Mm-hmm. On tě trochu tepal za to, že plaveš moc pomalu. Jako my plavem obecně pomalu, že jo? Nic jako nehrotíme, nehoníme se, že jo? Taky upřímně my neplavem do 100 metrů, jo? Jak my plavem do těch 30 tak. Prostě, takže tam si to asi můžeme dovolit, ale aj tak bylo vlastně zajímavé o tobě slyšet, že... Tak, my plaveme pomaly, uvoľnenie je to vlastne taká naša mantra, dalo by sa povedať, aj to niečo, čo mne ako hodne vyhovuje. A on sa na to díval, ale z pohľadu toho, keď to chceš poslať naozaj hlboko. Ako by si mal plávať, ako by si mal trénovať, aby si to poslal naozaj hlboko. To bol jeho uhol pohľadu. Hej, keď budem plávať niekedy easyčkovo do 20, len tak asi môžem ísť. Úplne najviac pomaličky z lahučka. Ale keď by som mal ambíciu niekde trénovať, že niekde to chcem poslať pod 50, 60, 70 a tak ďalej, tak už to musí mať nejaké proporcie. A tie proporcie vlastne mi boli hneď vysvetlené, keď sme robili ako prvé nejaké hĺbkové ponory, čož boli no-finy do 20, tak ja som sa z toho vynoril a on prišiel ku mne a hovorí mi, technika dobrá, všetko v poriadku, koordinácia OK, ale koľko ti trval ten ponor? A ja som sa díval na hodinky a hovorím, minútu 2. A on hovorí, minúta 2 je pomaly. Tento ponor do 20 by ti mal trvať 42 sekúnd, 43. 42, 43, to je strašne rýchle. A mu hovorím, that's too fast. A on hovorí, nie, proste keď to chceš takto zaplávať, tak taký to má mať time, lebo potom, keď budeš plávať hlbšie, tak už je to o tom, že ide to na úkor statiky a hypoxického stavu, čož my nepotrebujeme. My potrebujeme to plávať v určitom tempe. Takže celý tento workshop sa aj niesol v znamení toho, že toto je príprava na to, keď budeš chcieť plávať ako fakt hlbš a jak to vlastne na to trénovať. Možná i
odpovídá na tu otázku vlastně, jakým způsobem to přerámovalo tvoje vnímání, nebo jaký posun jako to udělalo? Určite áno, ale to vlastne sa udialo až na tej poslednej session vo veľkej miere. Čomu ale predchádzalo také zaujímavé cvičenie. Je to Williamová CO2 tabulka, kde si nás rozdelil do nejakých skupín výkonových a mali sme zaplávať vlastne no-finy do hĺbky 15 až 20 metrov s tým, že sme si to zaplával, mal si to zaplávať a vždycky to bolo takzvané, my to poznáme, niektorí z vás možno, volá sa to scheduled departure alebo fixed interval, to znamená, že na celé to kolečko máte minútu a pol, kým začne nové kolečko. Takže za minútu a pol potrebujete doplávať do 20, vynoriť sa, predýchať to a ísť znova a týchto kolečiek sme robili 8. Prvé bolo pohodička. Druhé 20. Jo. Lebo si fresh. Prvú 20 dáš easy. Druhá 20 bola taká, že a tretia 20 bola, že a od štvrtej ďalej to fakt ako nechutná. A nechutná to zámerne, pretože dizajn tohoto cvičenia je na to, aby ste mali extrémne COčko. Tým, že sa vždycky vynoríte, tak nie ste hypoxickí, kyslíku máte vlastne stále dosť, tá saturácia kyslíkom je stále vysoká. Ale takže nehrozí nejaký blackout alebo nejaká takáto blbosť. Ale toho COčka máte extrémne hromadu, pretože keď plávate rýchlo, tak proste makáte a maká celé to telo, takže tam sa to hromadí a fakt to ako nechutná a fakt som si to neužil, musím povedať vo veľkej miere, pretože CO2 tolerancia je jedna z mojich slabých stránok, takže toto som si hodne neužil a William nám k tomu hovoril, OK, toto je jedna časť a zajtra si vysvetlíme teoreticky, že prečo to tak je, na čo je vlastne toto cvičenie dizajnované. My sme sa potom potkali v sprchách ešte, tak som sa ho pýtal, hele, Vile, cvičíš niekedy aj toto isté cvičenie, ale s fixným počtom nádychov, výdychov? A on mi hovorí, nie, necvičím to a zajtra ti aj poviem, prečo to necvičím. Tak som ostal taký, že hovorím si, že ja mám rád teda fixný počet nádychov, pretože môžem plávať úplne uvoľnenie a potom držím vlastne tú stabilnú hladinu. Hej, pretože keď mám 15 sekúnd na vydýchanie sa medzi kolom, tak robím a hyperventiluje. A to presne predsa nechcem. To je niečo, čo sa učíme, že predsa robiť nechceme. Áno. No a vlastne na ďalší deň, na tej teoretickej hodine nám vlastne vysvetloval, že on cvičí iba tento fixed interval primárne kvôli tomu, že potrebuje mať vysoké COčko a ja možno teraz odbehnem a jeho argumentácia, ktorú sme mali na celej jednej ako sekcii, bola, že dive reflex, potápiací reflex, kde patrí ako mnoho vecí, hej, bradykardia, spomalenie tepu, hypometabolizmus, že sa mi to celé ako ukľudní, prípadne keď veľa to napapám, tak sa vyblinkám, aby mozog prioritizoval. Táto periférna vasokonstrikcia, to znamená, že sa mi zatiahnu cievy. Vasodilatácia v mozgu, to znamená, že mozog je primárny príjemca kyslíka. To, že sa vám zmačkne slezina, z ktorej sa vypudí pomerne hodne okysličených krviniek. Celý tento dive reflex, on argumentuje, že by sa možno nemal volať dive reflex, ale mal by sa volať hypercapnic reflex. To znamená reflex vysokého obsahu alebo saturácie COčkom. A ukazoval nám taký ako pomerne pekný graf, kde boli jednotlivé veci znázornené ako v bublinkách a niektoré bublinky boli väčšie, niektoré boli menšie. A presne hovoril, veľkosť tej bublinky znamená, koľko ti šetrí kyslíku. Ten konkrétny mechanizmus. Hej, bradykardia, niečo ti ušetrí, ale nie až tak moc. Periférna vasokonstrikcia, asi áno, niečo ti ušetrí, ale nie až tak moc. Hej. Potom tam bol, a takto vlastne hovoril o jednotlivých tých mechanizmoch a hlavne ich spúšťačoch. Lebo periférnu vasokonstrikciu ti spustí COčko, ale aj chlad. A voda, aj keď má 32 stupňov, tak je stále chladnejšia než tvojich 37 stupňové telo. Takže a voda vedie teplo 20 až 25 krát rýchlejšie ako vzduch. Takže v momente to telo na to reaguje a v momente sa tam deje tento mechanizmus. Čiže on to vlastne vysvetloval, že čo je spúšťať čoho a de facto z toho vyšlo to, že obsah vysoká saturácia COčkom je ten primárny mechanizmus, ktorý potrebuješ rozvíjať. A preto vlastne je dôležité, aby sme trénovali tréning s vysokým objemom alebo s vysokou saturáciou COčka.
A teraz sa vrátim k tej tabulke, kde on vysvetloval, že ako vlastne trénuje, kde vlastne pláve 25-ku a plávajú naplno. Plávajú na 80-90%, aby vlastne za prvé budoval nejakú explozívnu silu a za druhé, aby budoval množstvo COčka a potom má nejaké fixné intervaly, ktoré sa nejakým spôsobom skracujú a pláve to nejakú dobu a vysvetloval, ako konkrétne to nastaviť, aby si to zaplával čo najrýchlejšie a tá idea je to, že tým, že to pláveš na 80-90% s krátkými pauzami, tak máš vysoké COčko, buduješ explozívnu silu a keď to potom potrebuješ ale plávať dynamiku, treba výkonovo alebo hĺbku, tak z tých 80-90% ty môžeš ubrať na 40-50, čo je pre teba zrazu strašne ľahké, ale máš vybudovanú tú silu všetkého na to, aby to bolo efektívne plávanie. Ja. Takže toto je taká ako, skrátka som to teraz na teba ako vychrlil, ale toto je taká ako zhustenie toho, čo sa tam dialo a prečo to pre mňa ako dalo nový pohľad, no pretože posledná session boli PBčka, to znamená personal best, alebo tie najhlbšie ponory s no-finmi. Jasne. Rozsortovali si nás zase do skupín podľa nejakého výkonu, akurát sa to robilo ako prvý ponor. Žiadny warm-up, žiadne nič, proste prvý ponor. Mali sme predtým suchú session, ktorý predchádzal lung stretching, takže sme ako dobre postrečovali vlastne bránicu, všetky svaly, čož bolo fajn vidieť v jeho podaní, keď si vlnil bruchom ako brušná tanečnica, ako bolo to docela dobrý. Naučil sa nový stretche tam nejaký, nebo nový spôsoby protahování? Mali sme na to málo času, takže sme to neprebehli až tak do hĺbky a všetko, ako by sme potrebovali, ale len zase ten kontext k tomu, ktorý k tomu pridával a občas nejakú vec, ktorú bežne nerobím, tak mi k tomu dali nový pohľad. Hovoril som si, že aha, a robí to každý deň. A keď sa k tomu nedostane každý deň, tak určite to robí vždycky každý deň, keď má nejaký dive. Jo. A musím povedať, že alebo ja aspoň seba vnímam, ako že som taký skôr, nechodím na žiadne súťaže a potápam sa pre svoju radosť, takže nejaký stretch si občas dám, ale že by som to nejak preháňal, tak som si hovoril, že no. Ale teraz vlastne som zistil, že keď to človek spraví dobre a nemusí to trvať nutne ani veľmi dlho, tak celý ten ponor vie byť o mnoho krásnejší. A tak som si hovoril, že zbytočne som si zatiahol ručnú brzdu v aute, na ktorom som chcel ísť. Že si sa neprotahoval proste. Tak, ako by som treba mohol, že jo. Jasne. No a takže dali sme si takýto stretch a potom sme robili PBčka na prvý vlastne ponor. Což pro tebe mohlo být docela nezvyklý, protože neděláš tenhle ten přístup? Nerobím a neznášam ho. Ja teda potrebujem aspoň 2-3 warm-up divey, aby som sa do toho ako dostal a aby to telo tam ako fungovalo pekne. A keby sme boli, ja som ti to aj hovoril ešte separé, keby sme boli my dvaja niekde spolu a povieš mi, Igore, dneska si dáme PBčko bez warm-upu, tak ti poviem, Honziku, nedáme. Chtěl bych mít takovou autoritu, ako poviem Trubrič. Takto, aj Vilo by som chcel povedať, že to nebudem robiť, ale jak nás tam bolo proste 16, alebo koľko, boli sme 4 skupiny po 4, tak jak nás bola celá tá skupina a všetci teda hovorili, že jasné, tak to obmedzí tvoju chuť ako protestovať. Druhá vec je, že si hovoríš, tak ako ten Vilo asi vie, čo robí. To bola ďalšia vec. No a potom ešte ja som bol v našej skupine tretí v poradí a boli sme takí vždycky, že prvý dokončuje, tretí sa pripravuje a druhý už je ready, proste sa cvaknú na lano, že to bola ako rýchlovka. A predo mnou šla jedna holčina, ktorá bola z tej začiatočníckejšej skupiny, alebo takto, tie no-finy jej tak dobre neplávali. Trošku sa s tým ako trápila. A poslala ten ponor, vynorila sa, Emília sa s ňou vynárala, Emília Biala, to poznáte, inštruktorku z Deepspotu. A tá holka bola strašne happy. Plácali si, usmievala sa, hovorila si, že to bolo super. A ja som z toho bol taký ako prirodzene nervózny, teraz som sa snažil, keď vieš, že si nervózny a búcha ti srdiečko, tak snažíš sa trošku predýchať to, aby si bol v klidečku. No a tak si hovorím, tak keď ona je s tým tak happy, tak to nemôže byť také strašné a predsa je to len takáto hĺbka. Ja som teda mal plávať do 25-ky, kde som s no-finmi vlastne asi nikdy predtým neplával. Som vždycky bol v tej 20. No a tak si hovorím, tak keď sa mentálne nastavím, že to bude easy a príjemný ponor, tak to bude easy a príjemný ponor, pretože úprimne urobím duck dive, jedno tempo, druhé tempo, možno tretie tempo,
už padám, ešte si tam prikopnem, potom to otočím a hore to už iba vyplám. To by nemalo byť také komplikované. Tak som si to takto ako v hlave nastavil a úprimne ten ponor bol boží. Fakt som to zanoril. Prvý ten duck dive bol taký ten klasický, ale to je prvý ponor, jak ti to v tej hlave idú nejaké myšlienky a ako Will hovoril, tie myšlienky prichádzajú, odchádzajú, tak som tú myšlienku zase nechal ísť. Povedal som si, veď je to vlastne fajn. A odtedy ten ponor bol krásny. Fakt som si to užil, ten free fall bol boží, dopadol som si tam, otočil som sa, ešte som mal tak ako čas sa tak poobzerať, hovorím, že to dobre, tak ja plávam hore. Plával som si hore, ešte som sa sústredil na nejaké technické veci, ktoré som potreboval zmeniť. Bolo to fajn, vynoril som, videl som, že Will plave so mnou, vynoril som sa hore a hovorím, to bol úplne v pohode ponor. A on mi hovorí, no bol úplne v pohode, mohol si ísť do tricky. A hovorím, no tak ja pôjdem do tricky. A hovoril som Emily, že potrebujem spustiť lano. A potom som si to dal ešte 2-krát za tým do tricky a bolo to úplne v pohode. Nikdy by som sám o sebe ako prvý ponor neposlal do tricky len tak. A teraz si myslím, že to tak asi robiť budem. Okay. takže to změnilo tvůj pohled na potápění, že teda nebudeš dělat tolik warm-upů a... Áno, a na prvú dobrú a tiež to zmenilo ten prístup, že môj ponor začína 2 hodiny predtým, než som u bazénu. Pretože sa ako pekne pretiahnem, všetko v pohodičke, aby som tam prišiel vláčný. Ako keď máš tvrdú a starú žvejku, ktorú trošku ako ohreješ a roztoto, aby bola proste naťahovacia a vláčná a bolo to celé príjemné. Super. Teď kdyby náhodou, jako jsme udělali tady v Praze třeba workshop, kde by to, co si načerpal, si chtěl předat lidem tady v Praze dál. Co si myslíš, že by pro lidi tady bylo jako to gro toho workshopu prostě, nebo jako, co si myslíš, že se dá zprostředkovat a jako poslat dál? Myslím si, že strašne veľa vecí sa dá poslať ďalej, pretože úprimne to neboli nejaké žiadne, chcel som povedať, mistrovské techniky. Technicky za to asi to boli mistrovské techniky, ale nebolo to niečo, čo človek potrebuje cvičiť a budovať 20 rokov. Bolo to niečo, kde si ukážeme pár technických vecí, že tu je drobná zmena takto pri pohybe rúk, tu je drobná zmena takto pri pohybe nôh. Keď budeš robiť tempo, tak sa sústreď na to, aby si niečo nerobil. Čiže drobné úpravy techniky, ktorá si zrazu trošičku viac ešte sadne do toho, aby človek bol čo najviac hydrodynamický. Drobné úpravy, alebo možno iba na nastienenie, ako trénovať. Tento konkrétny spôsob tréningu, ja ho teraz na sebe už testujem a mám v pláne ho testovať ešte nejakú dobu, takže som zvedavý, že kam sa to posunie. Jo. Ale toto veľmi rád ako posuniem ďalej, nech v tom nie som sám, nemôžeme takto ako plávať viacerí a de facto je to ono. Proste žiadne life-changing veci, ktoré by si počul, že teraz musíš zmeniť svoj život o 180 stupňov, nie. Je to o stupeň 2 vedľa, ale zrazu zistíš, že už nejdeš takto, ale už ideš tou cestou rovno a je to moc príjemné. Jo. Vo Willově je známý, že trénuje hodně tvrdě, že? Takže předpokládám, že i ty jeho tréninkové metody budou dost tvrdý. Jo, no. Prvé, čo prišiel, tak na tabulu napísal train hard, dive easy. A musím ale povedať, že za ten víkend som mal pocit, že to splnil. Už za ten víkend to pre mňa splnil. Že train hard, ale potom ten finálny dive bol fakt dive easy. A bol až tak easy, že až sám som bol z toho úplne prekvapený, že som si hovoril, predsa nemôžem poslať 25 no finmi, tak ja viem, že niektorí z vás možno budú asi lepší freediveri a tak ďalej, ale pre mňa tie no finy sú také, že ich mám rád, ale vždycky som sa vyhýbal nejakým takým ako hlbším ponorom s nimi a teraz si vlastne vravím, že prečo? Je to úplne super. Super. Je fakt, že spousta freediverů se bojí no finů jak čert kříže, protože hodně rádi spoléháme na karbony, že jo, nebo prostě ploutve a tak, takže mě o to víc se líbí, že právě jako takhle se posunul v tom, jak použil vlastní tělo, přijde mi to super. A ja tie ako no-finy mám rád a myslím si, že nejakú dobu sa im budem chcieť venovať akože trošku možno viac než bifinom, aj keď to na ne nechcem zanevrieť, ale príde mi to strašne efektívny, krásny spôsob plávania. Jak si tá technika už naozaj asi dobre sadla, tak zrazu je to fajn. O mnoho viac, než bolo. Jak na tebe zapůsobil William ako človek? Veľmi prístupný, nič nebol problém, na čokoľvek, čo si sa ho pýtal, ti veľmi rád odpovedal. Naozaj si pre každého z nás vyhradil hodne času a musím povedať, že to instruktorsky nemohlo byť veľmi jednoduché pre ňoho.
Pretože ty to určite poznáš, že keď máš skupinu ľudí, tak vedieť o každom tie detaily, suchý versus mokrý človek, ktorí vyzerajú úplne dvaja odlišní ľudia, pamätať si to, dokázať ti odpovedať, nájsť si ten čas, vysvetliť aj sebe blbšiu otázku s úvodzovkami. Naozaj to poňal ako veľmi profesionálne v tomto ohľade a bol veľmi príjemný, rád si s nami ako pokecal, sadol, vôbec som nemal z neho nejaký pocit, že by mal sám seba na piedestále. Nemal som z neho pocit, že je to normálny človek ako ja, ale v tom svojom, alebo ako každý z nás, ale v tom svojom odbore extra profík a rád iba ukazuje jeho cestu, ktorú prešiel, aby ti zjednodušil tú tvoju cestu. Jasný, super. A mohl bys ještě nastínit, v čem spočívá teďka teda tvůj nový trénink, který jsi včera testoval na bazéně? Jak to vlastně jako vypadá? Jasné, takže je to vlastně vysokooktánová CO2 tabulka alebo vysoko CO-čková tabulka, ktorá spočíva v tom, že pláveš bez neoprenu, pretože glide skin je trošičku šikovnejší s odporu vodou, takže chceš si to čo najviac ťažiť, bez vyváženia, pretože pláveš tak rýchlo, relatívne, keďže plávem na 80-90% vlastne rýchlosti úplne naplnenou finou, že vlastne pre teba ten stlak nehrá rolu, ale sťažuje ti to. Takže v duchu hesla train hard, trénuj tvrde, tak pláveš vlastne takto a máš vždycky fixný čas, ktorý trvá, proste máš jedno kolečko, ktoré ja teraz testujem, aké dlhé by malo byť. Ono hodne záleží, že ako rýchlo to dokážeš zaplávať. Ja som včera skúšal, že zaplávam 25 za nejakých 25-24 sekúnd. Vil to plave za 21 až 20 sekúnd. Čož je fofr. A on hovoril, že trebárs vždycky to je tak, alebo že zaplaveš tú tabulku, že máš 6 kôl, ktoré máš nejakú pauzu. Hej, dajme tomu, vymyslím si, 50 sekúnd, máš celý ten fixný interval. To znamená, že za 25 sekúnd to zaplaveš, 25 sekúnd máš na predýchanie a vlastne pláveš naspäť. Môžeš tam hyperventilovať, dokonca môžeš hyperventilovať pomerne hodne, pretože musíš, lebo inak to nejde. Takže sa vynoríš a robíš, že pozrieš sa, máš 10 sekúnd, máš 5 a pláveš ďalej. Okay. A takto pláveš 6 kôl, potom o 5 sekúnd znížiš. 6 kôl, potom o 5 sekúnd znížiš a tohoto pláveš. Celá tá tabulka by mala mať 20 až 30 minút, takže toho pláveš trebárs 18 alebo 24 kôl. V tom zníženom tam proste takto frčíš a potom máš posledné kolo zase 6 kôl s tým prvým intervalom. To znamená, že zase tých 50 sekúnd. Len pre informáciu Will hovoril, že to jeho ten pík, že vlastne ja začnem plávať a moje CO-čko narastá, potom jak mám to dlhé, tu 18-kolové, tak tam vlastne mám nejak CO-čko v tom píku, ktorý sa snažím čo najviac podržať a jeho kolo má 28 sekúnd. To znamená 21 vteřin plave, 7 vteřin odpočíva. Jo. To znamená, hovorí, že sa vynorí, robí, že a ide znova. Okay. A toto je schopný robiť 30 kôl. Takto. A hovoril, že dlhé roky, že plával tak, že mal 35 sekúnd ako svoj top, pod ktorý sa nevedel dostať a postupne uberal po pol sekundách niekedy, po sekunde a hovoril, že potom po niekoľkých rokoch sa dostal na 30, potom mu trvalo pár rokov sa dostať na 29 a potom ubral pol sekundy, že mal 28,5. Ukazovala aj, že jak to časuje, že vlastne vysvetloval, že jak vlastne mentálne, lebo vieš čo, nemôžeš byť zmetený, takže musíš byť schopný si na stopkách vytestovať, že jak to funguje. A takže aj vysvetloval, jak na to. A čiže má 7 sekúnd a v tomto pláve 30 kôl. Takto. A je to blázon. A pláve to non-stop. Ještě mě zajímalo, když takhle plave bez neoprenu, bez vyvážení, takhle brutálně rychle, nakolik má temp tu 25? To neviem, priznám sa, že to neviem. Ale čo viem je, že nám hovoril, že koľko temp by mal zabrať deep spot napríklad. Jo. Deep spot by mal byť 18 až 20 temp od spodu hore. Jo. Hej, takže jeden kamarát Emil z Itálie to plával na nejakých 26 temp, alebo niekto iný. Boli dvaja takí ako fakt šikovní kluci a jeden to plával na 26 temp a dostal ako, že to je moc temp. Že to znamená, že tá technika není dobrá. Že musí na nej zapracovať. Alebo dobrá, musí ju zoptimalizovať.
Super. A druhý to plaval na 18 a to bylo ale v poriadku. Bylo v pořádku. OK. No, tak ti přeju hodně štěstí a sil při optimalizaci tvýho tréninku. No. Myslím, že to bude zábavný a zdá se, že akorát včas máme asi. No tak priatelia, dúfam, že sa uvidíte so mnou na bazéne a že nebudem jediný, kto toto bude extra makať. No, asi končíme. Tak, díky. Čaute. Čau.